našej celej obce vás privítať tu medzi nami pri tak významnej príležitosti, ako je udelenie sviatosť birmovania našim mladým farníkom. Vaša návšteva je pre nás povzbudením a verím, že moc Ducha Svätého, ktorou sprostredkujete našim birmovancom, bude povzbudením a silou pre nich do ďalších dní. Som veľmi rád, že ste tu, že vaša prítomnosť je požehnaním pre našu farnosť a ja verím, že jednoducho budeme sa snažiť na ceste duchovného života byť čoraz lepší. Ešte raz, otec biskup, vitajte. Dnes je, okrem toho, že je nedeľa, deň Boží, aj sviatok povýšenia Svätého Kríža. A veľmi dobre viete, že aj náš najvyšší pastier, Svätý Otec Lev XIV sa dnes dožíva 70 rokov svojho pozemského života. Je síce trocha upršaná nedeľa, ale môže byť radostná pre nás všetkých. Viete, keď prší, je to výhoda, všetci sú v kostole. Takže tvoríme jedno veľké spoločenstvo, jednu rodinu a v tomto duchu sa pripravme na slávenie svätých tajomstiev. Odpustme si navzájom a poprosme Boha, aby bol milosrdný voči nám. Veríme, že keď vykročíme k Pánu Bohu, tak On nie je pozadu a vychádza k ústretí, ako to je aj keď Pán Ježiš stal z mŕtvych, tak vychádzal do ústretí apoštolov, ponášali enovským učeníkom a podobne. Tak odporúčam ich na vyslúženie tejto sviatosti, aby vyzdievali svojej aj duchovnej kresťanskej formácii a bola im osobom do celého ich života až na večnosť. Prosíme vás o vyslúženie tejto sviatosti. Podobne po večeri vzdával ti vďaky, dobrorečne a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamäť. Chcem aj ja sa pridať poďakovaniu všetkým vám, vášmu duchovnému otcovi, bratom kňazom, vám, ktorí ste aj pripravovali aj
pôsobili, či už na chore, alebo tu mládežníci, ktorí ste takto zvýraznili túto slávnosť. A vám všetkým, ktorí ste prišli, drahí bratia a sestry, aby ste preukázali, že je to záležitosť nielen nejakej skupinky, ale celej farnosti. Prajem vám, aby ste vždy mali takto naplnený kostol každú nedeľu. To bude tiež svedčiť o vašej viere a samozrejme, aby ste si potom odniesli tieto hodnoty aj do vašich rodín, do školy, na pracoviska. Pozdravte aj všetkých drahých vašich, najmä chorých a starých, ktorí tu nemohli byť medzi nami. Pozdravujem aj vo Veľkej Doline Štefanovičovej tu, Mojmirovci a všetkých a myslíte na všetkých pri Božom oltári. Prajem vám, aby ste si odniesli duchovnú radosť tu, ktorú sme prežívali aj do vašich rodín alebo k slavnostnému stolu a nech vás Pán požehnáva. Nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovo. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom a hlasujte evanjelium svojim životom. Bohu vďaka. Čo by ste odkázali a čo by ste zaželali našim týmto mladým kresťanom? Aby si pamätali na tento deň, lebo je to vlastne pre nich taká nová etapa, do ktorej vstúpili, pretože sviatosť birmovania je sviatosť kresťanskej dospelosti, to znamená, že už berú z veľkej časti život do svojich rúk a rozhodujú o svojej budúcnosti a tak, ako sa vzdelávajú na jednotlivých typoch škôl, aby sa pripravili na život a na svoje povolanie, tak majú pracovať aj na tom, aby boli dobrými ľuďmi. Teda Boh im ponúka v tejto sviatosti svoju pomoc a volá ich k tomu, aby zodpovedne chápali svoje životné poslanie. Keby ste teraz stretli vy Pána Ježiša, čo by ste sa ho spýtali? Ja sa s ním stretávam v modlitbe, vo sviatostiach, takže netreba sa nič zvláštne pýtať. V evanjeliách je všetko, čo máme žiť a konať. Našim farníkom a celkovo aj občanom obce Mojmirovci, čo by ste tak zaželali do ďalších dní a do života? Tak teším sa z tejto obce a z tejto farnosti vidieť, ako sa navonok rozvíja, ako sú tu krásne domy, máte krásne námestie, vynovený kostol, ale samozrejme, aby nezabudali, že sme povolaní k vyšším veciam a aby dávali priestor aj hodnotám duchovným a predovšetkým, aby tie vzťahy v rodinách medziľudské boli ľudské, kresťanské. Ďakujem pekne.